Začneme, chcel by som vás poprosiť, aby ste mi zaškrtli políčko odber. Takže nahoď odber v každom prípade a nezabudni zaškrtnúť zvonček, aby vám neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Sa vás ľudia, vítam vás Andy, veľký pes a trošku mi tu blbne mikrofón, mi tu padá furt. U ďalšieho videa a nevládzem rozprávať, lebo som chorý, tak netočím omsi ani nič také. A pobavíme sa na túto tému, že Tip Sport Liga NHL 19 prečo vlastne nie je. No je to z toho dôvodu, že mala byť slovenská Tip Sport Liga, boli tu špekulácie, že mala byť už konečne v NHL-ku aj slovenská Tip Sport Liga a nakoniec vlastne nie je. A to je z toho dôvodu, že videl to ten, čo to chcel do tej hry urobiť, videl to nádejne, ale nakoniec sa s EAčkom nejako nedohodli alebo čo, ale je možné, že uvidíme Tip Sport Ligu v NHL 20, ktorá vyjde až v septembri. Ja som bol v tom, že NHL-ko vychádza v marci a ono vychádza v septembri a hneď po ňom vychádza FIFA. A to som ja nevedel, no. Tak sem bol. Takže na nové NHL-ko na PlayStation 4 si ešte musíme počkať do septembra. A som zvedavý, či tam tá Tip Sport Liga teda bude. A či si zahráme dokonca aj za Nitru, alebo ktoré one. A viete, že už v hre sa nachádza dneska Banská Bystrica. Čo mňa trošku rozčuluje, že prečo zrovna Bystrica, ale je to kvôli tomu, že vidíte ju tam v Lige majstrov a je to kvôli tomu, že Bystrica vyhrala v poslednej dobe majstra. Preto ma to rozčuluje, lebo nie kvôli tomu, že je v tej hre. Ale pretože už niekoľký raz vyhrala a teraz neviem, kto to vyhrá, dúfam, že Nitra. Neviem, záleží od toho, jak Nitra bude dnešný zápas so Zvolenom uhrá. A podľa toho, keď to uhrá, tak budú hrať z Bystricu, jeden z tých dvoch tímov, a keď to vyhrá, buď Zvolena alebo Nitra. Alebo dúfam, že Nitra. A dúfam, že keď vyhrá aj z Bystricu, tak potom bude aj v NHL 20. Ale môže by Nitra aj v NHL 20 aj bez toho, že by vyhrala majstra. To tak, že sa dohodnú Tip Sport Liga s EAčkom, jak sa dohadovali na NHL 19 a bude normálne NHL 20 slovenská Tip Sport Liga. A to už spekulujem o tom, že či naozaj v tejto hre bude, lebo v 19 sa nedohodli nakoniec, ale v 20 sa dohodnúť môžu. A je to kvôli tomu, že Tip Sport Liga je sledovaná, že aj zo Slovenska by to malo aj v NHL-ku úspech kupovanosti tejto hry. Samozrejme, že tú hru kupujú len ľudia, čo majú konzole. A to je všetko, čo som chcel zmieniť, ale samozrejme, že by to malo aj úspech pre PlayStation, lebo by si ľudia mali zmysel kúpiť si konzolu, kúpiť si NHL-ko. A o to ide asi aj EAčku, že chcú asi, aby bolo NHL-ko predávanejšie aj na Slovensku, jak je v Čechách. Tak tú Tip Sport Ligu tam zavedú, podľa mňa. Tak som zvedavý, lebo do NHL 19 sa dá síce Tip Sport Liga vytvoriť, lebo viete si vytvoriť týmy, viete si vytvoriť hráčov. Ale nie je to, jak keď sa to vytvorí to EAčko. Takže je to také smutné, no. Takže to je asi všetko, čo som mohol zmieniť. Majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu a teda se vás u ďalšieho videa. A neviem si predstaviť, že nakoniec v NHL-ku si môžem dať Devils proti Nitra alebo Nitra proti Devils. To by bolo dosť zaujímavé, tak som zvedavý, či to nakoniec do NHL-ka zavedú. Možno ešte aj do 19-ky to možno zavedú, pomocí update-u, tak som zvedavý. Majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu a teda se vás u ďalšieho videa. Albo streamu.